No čaute, kamoši. Ako sa máte dneska? Dobre. Ja som vám prišla ukázať takúto knižku a z nej vám prečítam jednu takú rozprávku, príbeh. Ale chcem sa vás spýtať, či viete, čo je to za zvieratko. Toto. A toto druhé? Zebra. A viete, kde žijú také zvieratka? V Afrike. A kde ich ešte môžeme ísť my pozrieť? A vidieť v zoo? Áno. Čo vás viedlo k napísaniu tejto knihy a prečo ten nadpis? No, ten nadpis Žirinka a zebrička vymysleli moje dve céry, lebo majú 3 a 5 rokov a žirafu volajú Žirinka a zebričku volajú, teda zebru volajú zebrička. A viedlo ma k tomu to, že som chcela ukázať ostatným rodičom, že je dobré, aby deti sa mohli aj hnevať, aj tešiť, aj smútiť. A že je fajn, keď ich pochopíme a príjmeme tie ich emócie a nesnažíme sa ich nejakým spôsobom potlačiť alebo im nedovoliť sa cítiť tak, ako sa cítia. A sú to vlastne príbehy, ktoré prežíva asi každý jeden rodič aj so svojím dieťaťom alebo učiteľ, takže vedia každého potešiť alebo mu pomôcť. Ako ste oslovili spisovateľku? Pani spisovateľka oslovila nás s tým, že chcela prísť do materskej školy, pohrať sa s deťmi, prezentovať svoju knižku. My sme toto s radosťou prijali, pretože v dnešnej dobe rozprávať o emóciách a ukazovať deťom rôzne spôsoby riešenia nejakých situácií, s ktorými sa oni dennodenne stretávajú, je určite v dnešnej dobe potrebné. Ako dlho sa venujete písaniu? Nevedujem sa dlho písaniu, v podstate toto je moja prvá knižka, ale vznikla vlastne v spolupráci aj s odborníkmi, so špeciálnou pedagogičkou a s psychológmi, ktorí knižku vlastne ešte predtým, ako išla do tlače, čítali a komentovali a vlastne tam dávali taký svoj pohľad odborný na to, ako by to malo vyzerať alebo čo by tam malo byť napísané. Mali deti z nej radosť? Určite áno, tešili sa, mala to krásne pripravené, aktivity ich zaujali a myslím si, že sa veľa toho aj naučili. Povieš mi, o čom čítala pani spisovateľka? O žirafe a zebričke. O zebre a žirafe. Chcel by si, keď budeš dospelý, písať takéto knihy pre deti? Nie. Áno. Aké boli tie maňušky? Žirafa a zebra. Čo sa ti na nich páčilo? Páčilo sa mi, že pani spisovateľka s ním nám ukazovala, ako sme sa s ňou hrali. Že žirafka, keď bola tá zebra prvýkrát škôlke, že ju objala, že bola dobrá ku nej, že ju polúbila. Veľmi sa mi to páčilo a bola to zábava. A povedala: Vieš, kto mi to tu zjedol medovníky z môjho domčeka? Spýtala sa týchto dvoch. A ja sa pýtam vás, kto mi to tu zjedol medovníky z domčeka? Kto je Janko a Marinka? Koho chytím a zjem? Koho? Koho chytím a zjem? No radšej by ste mali utiesť. Máte už rozpísanú aj inú knihu? A dúfam, že raz bude pokračovanie tejto. A mám ju už rozpísanú, ale chcela by som, aby bola pre staršie deti, aby rástla s tými deťmi, teda aby riešila už také školské problémy v škole, možno nejaké vysmievanie alebo problémy medzi kamarátmi na ihrisku. A dúfam, že raz sa to podarí.